Mnohé firmy sa trápia so zásadnou otázkou, ako prilákať nové talenty a ako si ešte aj udržať starých zamestnancov. Chcú byť magnetom, ale často nevedia ako na to. Aj preto vznikol pomerne nový odbor, ktorý sa pohybuje niekde na pomedzi ľudských zdrojov a marketingu a volá sa Employer Branding. Práve na túto tému budeme hovoriť so CEO a senior konzultantom Generation Brands Danielom Bradáčom. Dobrý deň, vítajte v podcaste Stratégie OK 360 stupňov. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. OK 360 stupňov je podcast o komunikácii. Patrí aj employer branding do komunikácie? Áno. Áno. Kedy ste si prvýkrát uvedomili, že značke zamestnávateľa sa oplatí venovať z vášho pohľadu, ako z pohľadu človeka, ktorý sa dlhé roky venuje budovaniu brandov, komunikácie ako takej reklame? Ja si myslím, že to prišlo tak prirodzene a spontánne, že v minulosti tie reklamné agentúry, ale vlastne aj dodnes sa najviac zaujímajú o klientov, ktorí majú najväčšie mediálne výdavky a tým pádom aj najväčšie produkčné. A nás zaujímali v zásade od toho prvopočiatku, keďže sme boli menšou agentúrou, aj firmy, ktoré potrebovali vybudovať kompletne tú značku. A to znamená, že sme sa pomerne často stretávali s B2B segmentom a často sme sa stretávali s výrobnými firmami. Tie sú na Slovensku obrovské a majú veľkú potrebu komunikovať. Možno to ani sami na začiatku nejako nevedeli, ale majú, pretože potrebujú prilákať k sebe práve najlepších zamestnancov alebo udržať aj tých najschopnejších. A práve v tej debate a nastavovaní značiek vlastne pre výrobné firmy alebo B2B segment, ale aj ostatné, sme zistili vlastne, že tá komunikácia, potreba vlastne budovania značky aj dovnútra, aj navonok je vlastne veľmi dôležitá. A nejakým opakovaním sme zistili, že to vykazuje isté spoločné znaky, spoločné problémy a tak sme to začali nejako lepšie analyzovať, lepšie štrukturovať a dneska v tom máme celkom slušné know-how, si myslím. Z pohľadu vás a vašej agentúry oplatí sa byť expertom v nejakej takejto čiastkovej téme? Veľmi dobrá otázka. A na to, aby ste boli expertom v nejakej téme, musíte poznať a veľa študovať marketing, marketingovú komunikáciu, poznať základy a princípy, ako to funguje. Bez toho to nejde, lebo tie princípy a pravidlá, ktoré fungujú v budovaní značky navonok, fungujú aj v budovaní značky dovnútra. Značka je totiž to len jedna. Hej. A práve je tam veľmi veľa podobností v tom, že ako sa buduje značka, ako sa buduje znalosť značky, preferencie, dostupnosť tej značky, top of mind, všetko možné. A dovnútra voči zamestnancom je to v zásade veľmi, veľmi podobný proces. Čiže keď poznáte pravidlá, môže byť, že sa začnete špecializovať na nejakú časť v rámci toho. A nám sa, neviem či náhodou, alebo naozaj tými skúsenosťami alebo odovzdávaním tých referencií darí robiť povedzme veľa naozaj tých výrobných firiem alebo B2B firiem, ktoré si tú referenciu odovzdávajú. A keď už kopíme to know-how a vieme ho pomenovať, tak vieme rýchlejšie reagovať a presnejšie reagovať. Pretože predsa len je iné komunikovať na ľudí, ktorí všetci sedia za počítačom, neviem, ak je to poisťovňa alebo povedzme banka, alebo kde máte 3000 ľudí a z toho 2000 je za pásom vo výrobe a tí ľudia nemajú nielenže počítač, ale možno ani povolený mobil a tá komunikácia s nimi je pomerne obťažná. Kedy začnú firmy hľadať externého konzultanta v tejto téme? Ja predpokladám možno, že to skúsia sami, myslia si, že to zvládnu, že to zvládne nejaké ich HR oddelenie alebo malé marketingové oddelenie v týchto výrobných podnikoch, ale kedy pochopia, že už to vlastne nedávajú alebo že im niečo chýba, že niečo nevedia? Úplne presne ste to povedali, Lucia. Ako každá firma sa snaží chovať efektívne, to znamená, že nájde nejakého zamestnanca alebo nejakú pozíciu, ku ktorej to, tak povedzme, prilepí túto agendu. A následne zistí, že to nie je o kampani.
My sa bavíme totiž, že ten employer branding je o budovaní silnej firemnej kultúry a hrdosti na značku a tu prichádza k omylu a často si to tie firmy myslia, že tak urobíme nejakú kampaň. Urobíme kampaň na inovácie alebo urobíme kampaň na to, že tu sme všetci človekom a že sme šťastní a happy a že je to teda dobrá firma. A potom si myslia, že tá kampaň to jednak buď vyrieši, alebo že zmení celkovo tú atmosféru. Opak je pravdou. A vtedy si firmy začnú uvedomovať, že ten proces nie je jednoduchý, že je hlbší a najímajú si vlastne ako keby externistov z 3 dôvodov. Prvý taký čas zvyknem hovoriť, že internista je súčasťou problému, externista súčasťou riešenia. Že naozaj, že pre tú prevádzkovú slepotu to internista nemusí vidieť, čo treba riešiť. To je... Ale počuje zase chodbové reči a to, čo sa deje v kuchynke a vždy mu niekto vie niečo povedať na obede. Toto vy neviete? Ale to niekde zistíme, akože čo sa hovorí a akože to je potom presne nejaká metodológia alebo presný postup, ktorý my dodržiavame a zistíme aj to, čo ľudia hovoria na chodbách, alebo čo sa hovorí, alebo čo v úvodzovkách všetci hovoria. Že to sa vždy tiež spýtame, že koho si ráno stretol vo výťahu, že všetci hovoria. Čiže bude to objektívny pohľad na vec, lebo ten externista vie pomenovať tie veci ako keby, že trochu inak. Druhé je inšpirácia a niekde nejaké porovnanie povedzme v rámci segmentu alebo skúseností, pretože ľudia naozaj si nás najímajú, že už ste to niekde robili, čo sú tie spoločné znaky, ako sa vieme inšpirovať a ako to vieme ako keby, že naozaj zmeniť. A tretie je, že budovanie firemnej kultúry alebo employer branding je top-down proces. Firmy alebo niekde je občas také populárne, že tak vytvorili sme si to v rámci tímu, hrali sme nejaké hry, riešili sme hodnoty a všetko možné. To sa nedá bez CEO. Tá firma klame samu seba, alebo je to potom nejaká komunikačná parciálna aktivita, ktorá v zásade bez CEO a manažmentu nezmení nič. Čiže ten team leader to nezvládne? Nezvládne to bez CEO, pretože taký, aký je CEO, aký je majiteľ tej firmy, tak taká je kultúra v tej firmy. Akože on do toho vkladá jednak tou autoritou, jednak tými právomocami a zodpovednosťou do toho vlastne naozaj vkladá svoju osobnosť, svoj spôsob riadenia, svoj spôsob videnia sveta. Čiže dôležité je, a toto externisti majú možnosť urobiť, lebo sa viem pýtať CEO, že čoho sa bojíš. Viem sa ho spýtať, kde vidíš tú firmu, čo je najdôležitejšie v živote. To sú otázky, ktoré -3 alebo zamestnanec niekde, ktorý dostal toto ako keby vo firme na riešenie, sa nespýta CEO za normálne okolnosti. Jednak na to ako keby, že pozične nie je stávaný, jednak to chce naozaj veľkú dávku odvahy, drzosti alebo aj skúsenosti, aby takéto veci zvládol. Nič menej, keď sa toto pýtame CEO, pýtame sa to ľudí v manažmente, pýtame sa ich na vzťah k tej značke, k tej firme, tak vieme lepšie rozumieť tým manažmentom a zároveň potom vieme rozumieť aj zamestnancom a ľuďom a niekde to spojiť. Prečo je vôbec dôležité pracovať na dobrom mene firmy z pohľadu zamestnancov? Čo prináša dobrá reputácia a čo ničí zlá? Asi dlhá otázka. Úplne v pohode. Pozrite sa, kedysi boli inzeráty, že hľadáme, alebo že prihláste sa a popis činnosti. Teraz ako to vyzerá, že prihláste sa, hľadáme accounta, dáme mu takýto plat a teraz čo to tomu človeku povie? V zásade nič. Hovoríme mu, že my ti ponúkame nejakú robotu a ty k nám príď robiť. A toľko za to dostaneš. To je proste teraz len, že ľudia dnes potrebujú mať nejaký vzťah k tej firme. Potrebujú, iné je, keď to napíše napríklad Mišo Meško a všetci povedia a Martinus, tak im náskočia nejaké asociácie. Čiže a to sa vraciam zase, čo som hovoril k tomu predtým, že úlohou marketingovej komunikácie, a mali sme to teraz Bineta alebo Jenny Romanič, je vytvoriť vlastne nejakú asociáciu, skrátkovosť toho, že keď sa povie nejaká značka, tak mi naskočí nejaká asociácia a tým pádom budujem preferencie k tej značke. To isté je dôležité aj z pohľadu budovania vlastne firemnej značky alebo teda employer brandingu, lebo vám naskočí
nejaká asociácia. Spomínal som to Miša Meška alebo Martinus, tak vám naskočí nejaká asociácia a viete už, či tam chcete pracovať viac alebo nechcete. Čiže komunikáciou lídrov v rámci firmy, komunikáciou tej atmosféry, komunikáciou toho, čo chce tá firma dosiahnuť, vytvárate predpoklad a nejaký záujem, že ten človek, OK, tak všade budeme si pracovať, hej, ale mám možnosť sa podieľať na budovaní toho, alebo mám možnosť sa stretnúť s takýmto lídrom. Čiže to budovanie tej reputácie je extrémne dôležité a pozitívnej reputácie v prvom slova zmysle. Dávam takú podrýpavačnú otázku, možno asi so mnou nebudete súhlasiť, ale nie je toto len otázka Bratislavy, bratislavského regiónu, respektíve možno Košíc, bavíme sa takto, že veľkých miest a určitých sektorov, či ľudí, ktorí pracujú, ja neviem, v retaili, že predavačka, poviem, že či ju toto vôbec zaujíma, alebo je to jej úplne jedno a prechádza z obchodu do obchodu kvôli tomu, že dajú o 70 eur viac? Celá firemná kultúra je totálne ukradnutá? V zásade nie. Riešime napríklad v Dolnom Kubíne výrobnú firmu, ktorá je Fontana. Môžem to asi možno že povedať, ale aby si to ľudia vedeli predstaviť. Fontana je jeden z najväčších európskych lídrov vo výrobe poľnohospodárskych nožov. Vo Fontane pracuje 80 ľudí. Sú to všetko ľudia, ktorí sú, alebo väčšina ľudí je proste vo výrobe a sú to šikovní strojári a povedzme v parku alebo v okolí toho Dolného Kubína je niekoľko ďalších firiem, medzi ktorými si môžem vybrať. Keď nekomunikujem, čo chcem dosiahnuť, aká je tam firemná kultúra a tak ďalej, tak v zásade tí ľudia môžu ísť v rámci jedného parku a klopať od dverí k dverám a dostanú robotu a tu dostanú 800 eur, to 850, to 900, kde dostanem najviac, tak tam zostanem. Ale v momente, keď začnem komunikovať, že tá firma je proste stabilná, že má celosvetové zákazky, že sa presadila do Brazílie, že sa presadila do Austrálie, že majú možnosť vytvárať proste tie výrobky, tí ľudia skutočne do celého sveta a podieľať sa tak na úspechu tej firmy a svoje a že je to rodinná firma, čo je druhé plus, že tým pádom to nezanikne, že to tam nezavrú, ale že lebo rodinné firmy majú záujem vytrvať, podnikať, odovzdať to v rámci ďalších generácií a ešte, že sa tam starajú povedzme o bezpečnosť, lebo my síce obidva tu sedíme v štúdiu a neriešime bezpečnosť, ale v každej výrobnej firme je najdôležitejšie prísť zdravý do práce a vrátiť sa zdravý domov. Čiže že toto je pre nich dôležité. A ešte, že sú tam vlastne nejaké benefity, tak zrazu z tej plejady tých firiem v tom parku si viem vybrať tú najzaujímavejšiu. A keď som sa o tom dopočul, tak napriek tomu, že dostanem o 50 eur vedľa možno, že viac, tak skončím tejto firme, pretože z dlhodobého hľadiska má ako keby, že pre mňa väčšiu atraktivitu a väčší záujem môže mať sa tam zamestnať. Čiže vďaka tomu, že firma si buduje tú svoju značku a tú dobrú reputáciu, tak akoby zasvieti tej konkurencii? Zasvieti, akože ono je to ťažké, lebo výrobné firmy nemajú toľko prostriedkov ani B2B firmy na komunikáciu, ako sme zvyknutí povedzme z televíznych alebo veľkých silných online kampaní. Možno aj v podaní z úst do úst, že áno, ale to je silná vec, že niekto vám povie, že fakt je tu dobré a je tu dobrá atmosféra a môžeš tomu veriť, lebo ja tu už robím 15 rokov. Áno. Ale Lucia, by sme nemali zasa veľké oči, že ty si to aj na začiatku niekde veľmi pekne povedal, najdôležitejšie plat. Tak. To je najdôležitejšia vec. Nebudeme sa tváriť, že nie. Ten Lidl, alebo keď sa bavíme o takýchto reťazcoch, tak platí najlepšie. Hej. Jednoducho, ak by neplatil, tak by to... Môžeme sa hovoriť o všetkých ďalších kampaniach a veciach, ale je dôležité byť najlepší v čomkoľvek. Čiže plat rozhoduje. Druhé, a to je najdôležitejšie, čo my za tých 13 rokov naozaj zistujeme, posledný trend posledných rokov je stabilita firmy. To je absolútne kľúčová vec, kvôli ktorej ľudia idú do firmy a nesúvisí priamo s tým, či je firma zahraničná alebo nezahraničná, jednoducho musí byť stabilná. Čiže buď má diverzifikované portfólio produktov, alebo výrobný program na dlhé roky, alebo čokoľvek. Čiže stabilita je extrémne dôležitá. Potom je to možnosť nejakého posunu a osobného rastu, alebo
že ma tá práca náplňa. A nakoniec je to vlastne kolektív a tím, ktorý chcem niekde a mám šancu, ako keby, že raz, dva, tri, nie šancu, ale kolektív alebo tím, v ktorom budem pracovať, čiže ľudia, ktorých budem každodenne stretávať a s ktorými budem spolupracovať. Priťahuje aj líder? Iba líder priťahuje. Lebo vieme to napríklad v reklamnej branži, že v reklame, v reklamných alebo PR agentúrach ľudia chodia z agentúry do agentúry, tam o nejakej, tam môžeme hovoriť až o fluktuácii, možno aj v tom dobrom zmysle, že ľudia sa presúvajú z agentúry do agentúry a často hovoria, že chcem robiť s týmto konkrétnym človekom, lebo ho považujem za lídra, od ktorého sa môžem niečo učiť. Je to tak aj tu. Tak aj vo všeobecnosti? Je. Funguje to tak aj tu. Preto je aj extrémny dopyt po budovaní líderstva a leadershipe a jednou z tých vecí, ktoré riešime a ktoré CEO zmieňujú, že sú kľúčové, je naozaj leadership. Jednak manažmentu, ale stredného manažmentu, lebo každý CEO, každý líder, majiteľ vám povie, že bez ľudí sa to nedá a primárne o kvalite tej firmy rozhoduje kvalita stredného manažmentu. To znamená, či sú tí ľudia schopní riadiť tých ľudí, či sú pre nich vzorom. Toto, čo presne sme teraz povedali. Čiže to líderstvo rozhodne rozhoduje. Dôležité je pri výrobných a B2B firmách, aby tí ľudia vôbec komunikovali. Lebo tam je nejaký taký úzus, a to sme tiež vyskúmali, že my nemusíme komunikovať. Však my vyrábame a všetko má odbyt, alebo že nepotrebujem reklamu, lebo sme vzťahoví, alebo sme vzťahoví, že však my máme firmy a to nemáme toľko peňazí a tak ďalej. Ale opak je pravdou, že výsledok toho je, že zamestnanci si myslia, že tá firma sa za niečo hanbí. Je to úplne čudné, ale vlastne aj logické vo výsledku, že zamestnanci sú totiž vždy kritickejší na firmu, ktorú pracujú. Jednoducho vidia, že čo všetko nefunguje, čo by mohlo byť lepšie, čo by sa dalo ináč a tak ďalej. Pracujeme vo vnútornom prostredí, každý je kritický na to, čo by sa dalo. Teraz, ak do toho vstúpi, že príde líder a povie, že nám sa darilo, máme úspešný rok, máme nové zákazky, máme toto všetko, ale nikto to návonok nekomunikuje, tak to vyzerá v tejto kombinácii čudne. Hej, tak kurník, darí sa nám, ale my tu máme asi takéto problémy. Zasa sa tlačí na výkon, lebo žijeme dobu, ktorá nie je ľahká, inflácia, zmeny a tak ďalej. Čiže firmy veľmi šetria, ale neprešetria sa k nejakému zisku, ale povedzme, že snažia sa byť maximálne efektívne. Čiže tlačia na zamestnancov a vtedy tí zamestnanci si povedia, OK, tak nekomunikujeme, síce hovoríme, že sa nám darí, ale zasa sa tlačí, Boh vie, ako to je. Ale zase až tak sa nám nedarí, že nám dali odmeny. Presne. Čiže nekomunikujú zamestnanci. A teraz preto je dôležité, snažíme sa to naučiť aj v B2B firmách, aj vo výrobných, ale vlastne aj kdekoľvek, že. A to sú tie rôzne ambasadorské projekty na LinkedIn, na sociálnych sieťach, kde jednoducho je extrémne dôležité, aby tí ľudia komunikovali nie len z pohľadu budovania osobnej značky a pridaniu nejakých iných charakteristík značky, ktoré reprezentujú, ale hlavne kvôli tomu, aby naozaj zamestnanci videli, že firme sa darí. Potom vzniká naozaj taká tá hrdosť. Toto si videl, toto si čítal, to sme my, to je náš šéf, to je náš líder. A teraz obrúkom sa vraciam k tomu líderstvu, že keď sa takto dajú nájsť šikovní ľudia, ktorí dobre prezentujú tie firmy, tak aj vo výrobných firmách, aj v B2B firmách sú potom ľudia, ktorí povedia, pre tohto chcem pracovať, pre takúto firmu chcem pracovať. Čo počúvate od tých riaditeľov, keď im poviete, že mali by ste ísť na konferenciu a tam niečo zaspikovať, alebo mali by ste začať písať na LinkedIne, však pre nich to musí byť úplne iný svet? Snažím sa ich presvedčiť toto, čo som teraz povedal, že je to dôležité, lebo snažím sa im povedať, že je to súčasť vašej práce. Lebo oni povedia, že nie je mi to vlastné, ja rozvíjam biznis, nemám na to čas a podobne. Ja hovorím, že poprvé je to súčasť vašej práce, že to PR, jednoducho minimálne PR alebo naozaj akúkoľvek komunikáciu si tí ľudia zvolia, mali by si nájsť aspoň 10 minút denne na to,
aby komunikovali oni priamo, či už so zamestnancami a určite aj návonok, lebo v tej firme je kopec vecí, v každej firme je kopec vecí, ktorými sa oplatí chváliť. A tým, že začnú komunikovať, dávajú signál vlastne ostatnému manažmentu, dávajú signál strednému manažmentu a tak ďalej. Mylne totiž vzniká nejaký dojem, že PR alebo interná komunikácia alebo marketing sú tí, ktorí majú komunikovať. Ale značka patrí všetkým. Hej, čiže keď sme, Foxconn, 3000 zamestnancov, ktokoľvek z tých zamestnancov môže čokoľvek napísať, nijako tomu nezabránite. Hej, jednoducho to nie je možné v dnešnej dobe sociálnych sietí. Čiže treba budovať takú kultúru a také prostredie, že sa nemáte čoho ako keby že obávať. A preto je dôležité, aby ten líder ukázal, že môže komunikovať, vie, o čom komunikovať a každý si našiel ten priestor, to sa potom násobí a tá firma z toho vie ťažiť. Pozrime sa teraz dovnútra komunikácie týchto firiem. Rozumejú si podľa vás zamestnávateľia so svojimi zamestnancami alebo uchádzačmi o prácu? Hovoria tým istým jazykom? Ľahšiu otázku nemáme. Dobre. Ja si myslím, že áno, rozumejú si. Takto, rozumejú si a hľadajú, celé je to, tá komunikácia je o porozumení, nie o rozprávaní. A dôležité na obidvoch stranách je záujem komunikovať a záujem porozumieť si, nájsť to, čo obidve tie strany chcú. To je podľa mňa alfa omega celého úspechu. Niektoré firmy to nepochopili a stále vidíme nejaké inzeraty, že hľadáme, robíme, tam zoznam položiek, ktoré firmy vyžadujú alebo hrozne radi by chceli. Aj týmto by som chcel odkazať takýmto zamestnávateľom, že na obrovskej štúdii, ktorú robil Deloitte na 10 000 firmách, vyšlo, že dnes zamestnanci vyhovujú tzv. Týmto job descriptionom, popisom práce zo 62%. Nikto nevyhovie na 100%. Kedy máte pocit, že to je tak pre 6 ľudí? Áno. Čiže naozaj je, že dôležité je, že aký ten človek je a nejaké nastavenie hodnotové toho človeka a minimum, ktoré potrebujem. A potom je to doučenie, zapracovanie a vlastne v rámci toho onboardingového procesu, čomu firmy dneska venujú extrémne veľa času, je čo najrýchlejšie zapracovanie toho človeka. Doučím ho skills, vychovám si ho, prerobím si ho, napasujem si ho na to, čo potrebujem. Čiže je veľmi dôležité v tomto procese si rozumieť, debatovať o tom, že aké sú požiadavky smerom na zamestnanca. Zase zamestnanec má nejaké svoje videnie sveta a netreba mu klamať, vymýšľať si, to má dneska veľmi rýchly dopad a človek vie okamžite odísť. Čiže treba si férovo dobre nastaviť z obidvoch strán tie očakávania a potom ich náplňať. Súčasťou internej komunikácie, ktorá je kľúčovou pre budovanie tejto firemnej kultúry, je akýsi dohľad nad dobrou atmosférou. Oddeleniami, majiteľmi firiem, CEO alebo tými team lídrami. Ja by som toto chcel trošku opraviť, že interná komunikácia je len súčasťou employer brandingu. Ten employer branding má v rukách vlastne naozaj management, CEO a stredný manažment. Že nie je interná komunikácia je nástroj na posúvanie dôležitých informácií v rámci firmy, na podporovanie nejakej atmosféry, podporovanie toho, čo tá firma chce komunikovať a povedzme aj na vytváranie nejakého, nie že dobrého dojmu, ale podpory povedzme kľúčových hodnôt, kľúčových aktivít a tak ďalej. Ale je len nositeľom toho. Tí ľudia musia dobre rozumieť firemnej kultúre, dobre musia rozumieť hodnotám a vízii, aby dokázali vytvárať také aktivity, ktoré ju podporujú. Ale tá samotná firemná kultúra je naozaj, ako som na začiatku hovoril, top-down proces, že podieľajú sa na nej predovšetkým ľudia a to, akým spôsobom tí ľudia komunikujú. Nie proste niekto, kto je na to dedikovaný. Ten to môže len podporovať, korigovať a riešiť. Čiže, a druhá časť tej otázky bola?
že čo sú tie výzvy momentálne, hlavné výzvy na to, aby sa zabezpečilo dobrá atmosféra na pracovisku. Je to možno aj nepochopenie medzi generačne, že príliš veľa, že keď máte ľudí, ktorí majú 18 alebo 19 rokov a zrazu máte niekoho, ktorý má 65, tak tam je také prirodzené, že si možno nerozumejú, ale treba to dať nejako na poriadok, aby to fungovalo. Vidieť, že sa v tom vyznáš. Dobre, sú také dve dôležité veci, čo aj teraz dnes riešime vo firmách. Je to dobré stanovenie vízie. Tá vízia vie ako keby, že nadchnúť tých zamestnancov. Ináč naozaj všetci robia. A keď je tá vízia všeobecná, povedzme, že chcem byť najlepší na Slovensku, tak polovica si povie, že zamestnancov, že to už som, druhá, čo ja s tým. Hej, čiže tá vízia mu má nejaké pravidlá, aby bola dobre naformulovaná a aby dvihla ľudí zo stoličky. Alebo zvonku vedela niekoho prilákať. Čiže dobrá formulácia vízie a jej artikulácia alebo komunikácia smerom navonok alebo dovnútra firmy vie zomknúť ľudí a spojiť ich. To je jedna z dôležitých vecí. Alebo prilákať. OK, tak ja idem do tejto firmy, lebo máme šancu vybudovať v rámci Európy, v rámci niečo, dobiť nejaké trhy, alebo byť najlepší, alebo poraziť niekoho. Hej, rozbehnúť, presne. Čiže to je dôležité. To vie ľudí prilákať. Už to zrazu nie je taxatívne vymenovanie toho, že budeš robiť a dostaneš na to peniaze. Čiže to je jedna vec. A druhá, a to sú hodnoty. Lebo dobre si povedal, že dnes žijeme historickú chvíľu, kde 5 generácií na jednom pracovnom mieste. Môže sa vyskytnúť. Môže sa stať, že 5 generácií sa môže stretnúť v jednej kancelárii? Je, lebo ty chceš, povedzme, ja neviem, si nejaká e-shopová platforma a nakupuje na nej 18-ročný a nakupuje na nej 50-ročný. A teraz, ak sa chceš niekam dovolať, tak 50-ročný s 18-ročným majú trošku iný jazyk, majú trošku iné komunikačné potreby, majú iný spôsob nákupu ako tí starší. A ja zase chcem, proste keď prídem či už do banky alebo niečo nakupujem, tak zasa mať niekoho, kto mi rozumie. Respektíve chcem mať pocit, že na druhej strane je kto vie vyriešiť tie moje potreby, tak ako potrebujem. A zasa firmy potrebujú vysoko kvalifikovaných ľudí aj vo výrobe alebo programátorov a tí ľudia majú isté skills. 120, dokonca ani 30-ročný človek nemusí mať bez skúsenosti na práce nejakých projektoch. Ale všetci chcú zároveň nejakých mladých ľudí, aby si zabezpečili kontinuitu a všetko možné. Teraz, my sme zistili, že vlastne je to tretia najdôležitejšia vec, prečo ľudia chodia do firiem, že majú tam dobrý kolektív, dobrý tím a cítia sa v ňom dobre. Ale v roku 2023 je to tretia vec, kvôli ktorej ľudia odchádzajú z firmy. To znamená, že tam istý bossing, mobbing, neprijatie kolektívu, proste mladí to dajú vyžrať 50-tníkom, začnú používať termíny ako UX, CX a vychutnajú si toho človeka. A tí starší zasa, povedzme, nechcú tých mladších pustiť k lukratívnej tej robote, ty nič nevieš, ty si lenivý, nechce sa ti presne, alebo mám chvíľku do dôchodku, nechcem proste nejaký. Teraz, to, ako dokážete spojiť ľudí, je veľká výzva. Riešia to firmy, ja nemám na to tiež univerzálne riešenie, žiadne, ale nejaké tipy môžeme dať a jedna z tých je, že naberať ľudí na základe hodnôt. Je to ako v rodine. Ja mám 4 deti a manželku a keď sa chceme dohodnúť, tak to je celkom akože relatívne, nechcem povedať, že boj, ale skutočne to niekedy dlho trvá, lebo každý je nejako ináč nastavený. To, čo nás spája, sú nejaké hodnoty. My nakoniec vieme, že chceme sa dohodnúť, lebo máme ako rodina nejakú víziu, niečo chceme niekam povedzme chceme ísť, alebo niečo chceme dosiahnuť, niečo chceme urobiť, čiže spája nás, spájajú nás hodnoty. A tam sa vieme dohodnúť. Každý má iný typ motivácie, povedzme, ale vieme sa dohodnúť a zhodnúť. To isté je vo firme. Že niekde viete postaviť tú víziu a kvôli nej sú tam aj tí mladší, aj starší. Každého teší úspech a oslava nakoniec toho úspechu, čo tiež firmy moc nerobia. Ale viem sa spojiť na základe teda nejakej vízie a hodnôt, lebo starší aj mladší môžu vyznávať hodnoty. My sa preto pýtame vo firmách na to, že aká kľúčová hodnota je v tej firme dnes, aká by mala byť proste povedzme o tých 3-4 roky, ale aká je kľúčová hodnota aj tá, ktorú majú zamestnanci. Ak tu ju nebude mať firma,
firma, tak odídu odtiaľ preč. Lebo ak firma dlhodobo podvádza, niekto je čestný vo svojej podstate, tak tam celý čas bude to pnutie a jednoducho odíde. Čiže na základe hodnôt dnes viete naberať tých ľudí, pozerať sa na nich týmto spôsobom, a tým pádom sa tie hodnoty nestávajú formálnymi, nejakými napísanými na stene. Ale sme udržateľní a potom, že figurovu? Figurovu, presne. Čiže, a to sa dlhodobo nedá akože oknať. A dlhodobo to potom neviete ani komunikovať navonok. Hej, tí ľudia tomu neveria. Tu sa zase dostávame k tomu, že tá značka je len jedna a že rovnako sa buduje dovnútra a rovnako návonok, aby tá integrita tej značky ako keby fungovala a bola dobrá. Vrátim sa aj k tým generáciám, lebo to je veľmi taká fascinujúca téma. Ako spojiť 23-ročného absolventa vysokej školy s človekom, ktorý je tesne pred dôchodkom. Napadá mi možno taká jedna drobnosť, že mladí chcú home office. Chcú, že? A starší si myslia, že na home office aj tak nikto nerobí, lebo však prečo by si mal robiť doma? Že aj tak tam nič nevieš robiť. Je dôležité vybudovať dôveru medzi zamestnancami? Akože jeden k druhému? Alebo si a priori treba neveriť? Lebo to je tak na Slovensku také bežné, že neveríme nikomu? Ani susedovi, ani pomaly ani manželovi? Áno. Dôvera je B2B biznise, vo výrobe, ale v zásade aj v B2C. Tá jedna z najdôležitejších vecí. Počul som také pekné príslovie, že Jano Menkin mi to hovoril, je, že dôvera sa nezískava, dôvera sa dáva. Hej, že vy sa rozhodnete, či niekomu dáte tú dôveru. Čiže na pracovisku je to extrémne dôležitá vec. Ale zasa, tí ľudia jednoducho vedia spolupracovať a ak chcú spolupracovať, ak sa chcú dohodnúť, tak jednoducho nájdu si spôsob ako. A to je presne o vytvorení nejakej vzájomného rešpektu, vzájomnej dôvery, že sa tí ľudia potrebujú preto, aby dosiahli nejaký cieľ. Ešte k tomu home officeu, lebo to je taká chiméra, ktorú ja sa snažím tiež niekde vyvracať. Táto krajina je na chvoste v Európe v možnosti využívať home office. Iba z 37% tejto krajiny dokáže využívať home office. Reálne. Predpokladám, že je to viac, ako bolo pred covidom. Áno, viete čo, asi ani nie plus, minus, je to veľmi je to podobné, ale áno, že je tam mierny posun, lebo aj tie firmy trochu zmenili spôsob tej výroby. Ale nie je to nič dramatické. My sme totiž to priemyselno-poľnohospodárska krajina, na to je nadviazaných veľa industrí, čiže karburátor alebo čap na koleso si doma v obývačke nevyrobíte a podobne. Čiže reálne, to je prvá vec. Druhá, žijeme obdobie zmeny. To si sa pýtala, že čo tí CEO dnes vyžadujú a vyžadujú asi také 4 nejaké základné veci a medzi tými 4 je fyzická prítomnosť na pracovisku. Ak žijeme obdobie zmeny, lebo je veľká polarizácia spoločnosti, inflácia, postcovidová doba, útok na zdravie, vojna u susedov, čiže tí ľudia sa cítia ohrození. Aj preto je stabilita najdôležitejšia hodnota, ako som hovoril. A zároveň tie firmy sa snažia nejakým spôsobom nájsť nové trhy, vytvárať nové subbrandy, otvárať nové business liny a všetko. To sa dá iba so spoluprácou. V rámci spolupráce. Musí si vo firme ľudia si musia sadnúť. Čiže ty CEO logicky povie, že my chceme ľudí vo firme, lebo ak mám spolupracovať, ja teraz vidím, ako reaguješ, hej, že vidím, ako sa tváriš, viem odreagovať milión vecí. A jednoducho je pravda, že z 80% my komunikujeme nonverbálne a vieme sa odsledovať a iba 20% je verbálne. Takže prevrátim oči na poradie a je to jasné. Áno. To sa doma ako keby, že úplne, že nedá. Čiže aj firmy, ktoré mali ako keby, že defaultne remote office, tak ho rušia, aby v rámci tej spolupráce dokázali byť agilnejší, rýchlejší, schopnejší a reagovať na tie potreby, ktoré si tá doba vyžaduje. Tak to je ten dôvod prečo. Čiže ja sa mám na pozore, keď zasa všetci na LinkedIne píšu. To znamená, že sú to buď freelanceri, ktorí robia individuálnu robotu alebo parciálnu
udržateľnú robotu a nepodielajú sa, teraz nechcem povedať, že tí ľudia nič nevytvárajú, to úplne nie je pravda, ale nie sú súčasťou tej nejakej veľkej zmeny a nie sú tí kľúčoví ľudia, ktorí dokážu transformovať tú firmu niekam inám. Mimochodom, povyšuje sa o 21% menej oproti dobe, kedy nebol ten remote office. Hej, že jednoducho ty potrebuješ napríklad lídra vo firme, ale keď je celý čas doma, tak ty nevieš, či povzbudzuje ten tím, či má záujem na tom, aby rástol ten jeho tím, či vie dosahovať lepšie tie výsledky, či je schopný na nejakej zmeny, adaptability, čohokoľvek. To je extrémne náročné. Steve Jobs v živote nelaunchol iPhone proste z vypnutej obrazovky cez Zoom. To sa nejakým spôsobom nedá. No a ešte aj k tomu, že máš pravdu, že je to jedna z troch najdôležitejších vecí, ktoré ľudia zmieňujú pri nástupe do práce, že by sa uchádzači, ale je to až 18. kritérium z 21, čo sa týka váhy. Čiže vždy je to ten home office je dneska skôr o takej ústretovosti zamestnávateľa, že vieš čo, tak dnes je zápcha, zostan doma. Trošku kašlem. Áno, zostan doma, aby si presne nenakazil kolegov, potrebuješ si niečo vybaviť, tak si niečo vybav, musíš ísť k doktorovi, tak už nechoď do tej roboty, urob si to z domu. Že je to také, že však buďme ľudia, nesprávajme sa k sebe nejakým spôsobom katastrofálne, takže je to skôr dnes o takýchto veciach, ako o tom, že 3 dní a 4 a fixne a pýtaj si povolenia nadriadených, podriadených, takto to asi dneska nie je úplne. Dobre, budem ti trošku oponovať, že nie je vrchol dôvery ten, že dovolím odísť zamestnancovi napríklad na Bali, lebo aj tamto on zvládne. Je to taký typ človeka, ktorý to proste dá? Zase závisí od práce. Akože ja netvrdím, že sa nedá pracovať z Bali a že nie sú typy povedzme ľudí, ktorí spravujú sociálne siete alebo robia výkonnostný marketing, ale vo výrobe sa to nedá. Keď inovujem a musím sedieť s tímom a tlačím na projekty, ktoré majú zásadný význam pre firmu, nedokážem to robiť, lebo sa mu musím prispôsobať v inom časovom pásme, iným spôsobom a tak ďalej. Skôr tie skúsenosti aj veľkých firm, keď som spomenul ten Zoom, tak tí zrušili ten remote office, lebo prestali byť konkurencieschopní voči ostatným platformám, ktoré jednoducho ponúkajú tieto četovacie platformy, komunikačné platformy. Čiže závisí od typu práce. Ja to nechcem dehonestovať ani nič, ale keď sa ma pýtaš na dáta, tak CEO chcú ľudí na pracovnom mieste, lebo majú pocit, že sú flexibilnejšie a vedia reagovať na tie zmeny. Angažovanejší, predpokladám. Angažovanejší a ľudia tiež si vedia rýchlejšie vyriešiť. Napríklad, keď sme riešili počas covidu vlastne tú charakteristiku práce, tak počas 45-minútového online meetingu dokážeš vyriešiť jednu tému a máš pocit strašnej únavy a ak otvoríš 2-3, tak máš pocit, že Ježišmaria, to bol nekonečný meeting. Vlastne som nič nevyriešila, trvalo to 2-krát dlhšie. Čiže tie pravidlá sú skôr také, že v tom online sa fokusuj na jednu vec v kratšom čase, ale za 45 minút tu dokážeme sa porozprávať o agentúrách, dokážeme sa porozprávať o employer brandingu, o tom, ako sa máš, ako som mám ja, že dokážeme stihnúť ďaleko väčšie množstvo vecí. Dajme teda na záver 2-3 rady zamestnávateľom. Čo urobiť podľa teba teraz hneď, aby boli na trhu viac sexy, viac atraktívnejší? Ja si myslím, že v prvom rade, že komunikujte. Nájdite si to, čo vo firme považujete za najväčší asset firmy, najväčšiu hodnotu tej firmy a komunikujte. To je prvá vec. Druhá, pomenujte si dobre víziu a cieľ a nie, že je to finančný, lebo to, že mám zarobiť alebo mať výnosy o 10% vyššie ako predchádzajúci rok, nie je úplne sexy pre nikoho z tých zamestnancov. Respektíve nebudú vedieť všetci, ako k tomu vedia prispieť. Hej. Čiže naozaj si stanoviť nejakú dobrú víziu. Dobrá vízia vie prilákať ľudí a aj udržať ľudí. To je. A potom mať rešpekt. A to by som chcel povedať, že z obidvoch strán, že
mať rešpekt voči tým zamestnancom, že jednoducho nemyslieť si, že musia všetko a že ich viem, jak som povedal, že zotročiť alebo nútiť a robiť. To je naozaj veľmi dôležité, že chápem a počúvam a v rámci tej komunikácie sa snažím porozumieť tomu, čo tí ľudia chcú. Ale ten rešpekt by som odporučil aj zamestnancom, že jednoducho položte si otázku, keď sa chcete zamestnať, že či chcete pracovať alebo pôsobiť. A ak chcete pracovať, tak musíte mať trošku rešpekt voči tej organizácii. Ak vás zaujíma vízia, ak vás zaujímajú tí ľudia, ak vás zaujímajú tie pracovné podmienky, tak naozaj by to malo byť o tom, že poďte sa zapojiť do toho, do vytvorenia nejakej tej vízie a mať istý rešpekt voči tomu, že čo tá firma vytvára, kam ten CEO alebo majiteľ tú firmu vedie, lebo naozaj reálne vytvára prácu, dáva prácu tým ľuďom, snaží sa vytvárať hodnoty a verte mi, a to viem, o čom hovorím, že podnikať v tejto krajine nie je úplne najjednoduchšie. Takže nejaký obojstranný rešpekt by som odporučil aj jednej, aj druhej strane. A prajem všetkým, aby naozaj vytvárali hodnoty, aby sa cítili dobre zamestnanci a nemali tendencie odísť do zahraničia, ale aby spolu so zamestnávateľmi naozaj budovali nejakú hodnotu. A na záver ešte jednu radu. Čo nerobiť v roku 2024? Na čo už akože definitívne zabudnúť pri budovaní značky zamestnávateľa z tvojej pozície? Ja si myslím, že ja som skôr že optimista, že veci, ktoré vám nefungujú, neopakujte. Akože snažte sa tie veci v dobrom slova zmysle zmeniť. Hej, že každý má nejakú cestu. Myslím si, že každý sa to snažíme robiť. To budovanie značiek, či už dovnútra alebo návonok, najlepšie, ako vieme. A ak to náhodou niekde zahapruje alebo niečo nefunguje, netreba sa na ľudí zasa hnevať alebo jednoducho nájdete spôsob, nájdete si externistu alebo nájdete niekoho, kto vám s tým vie pomôcť a kto bude mať rovnako záujem na tom, aby sa darilo tej firme, tej značke. Ja to tak mám aspoň vždy, že snažím sa všetkým pomôcť a hovorím, že keď sa bude dariť vám, nie je dôvod, aby sa nedarilo mne. A keď budeme vytvárať prajné prostredie, kde budeme veľa spolupracovať, tak sa budú objavovať aj lídri, ktorí nás budú spájať a bude sa dariť lepšie tejto krajine. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel k nám do podcastu Stratégie OK 360 stupňov. Nech sa darí tebe aj tvojej agentúre. Ďakujem za pozvanie, Lucia. Ďakujem. Pekný deň.